slovenské reprezentantky. Ešte raz pripomíname, teda hrajúce v modrých dresoch v prvom polčase sprava doľava. V tejto chvíli sa začala reprezentačná rozlúčka slovenského ženského národného tímu s rokom 2025 proti naozaj mimoriadne kvalitnému a silnému súperovi tímu Spojených štátov amerických do 23 rokov. Ešte raz pripomíname, aj keď je to tím z vekovej hranice do 23 rokov, tak samozrejme ženský futbal v Spojených štátoch má mimoriadnu kvalitu. Hovoria o tom aj výsledky či už na teda mládežníckych kategóriách, alebo najmä seniorského týmu ženskej reprezentácie Spojených štátov. K tým výsledkom amerického národného týmu sa ešte dostaneme počas priebehu tohto stretnutia. No Američanky zatiaľ v tých úvodných sekundách zápasu, v úvodnej minútke s jasnou kontrolou lopty na svojich kopačkách. Skúšať po ľavej strane. Dobre, ale zapracovala Laura Redkesová, legionárka z pražskej Sparty. V defenzíve 40-ročného slovenského reprezentačného trénera Petra Kopúňa. Slovenské reprezentantky sa naposledy stretli na zraze pred mesiacom v záveru októbra, kedy Slovensko oficiálne odštartovalo prípravu na kvalifikáciu majstrovstiev sveta budúcoročnú. Rovnako tak v Senci sme nastúpili na 2 zápasy. Oba sme prehrali s Ukrajinou 1-2 a s Maďarskom 0-1. Obe stretnutia ste mali možnosť sledovať aj v priamých prenosoch na Športe, tak ako dnešný duel so Spojenými štátmi americkými. Strany slovenských reprezentantiek to dnes bude chcieť mimoriadne odhodlanie, samozrejme bojovnosť a výkon na hranici možností proti kvalitnému súperovi. Američanky si vybojovali štandardnú situáciu. Okamžite ju rozohrali, lopta je už v pokutovom území Slovenska a do prvej šance tohto stretnutia sa dostávala Eli Sentnorová. Aktuálne pôsobiaca v klube z najvyššej ženskej futbalovej súťaže zo Spojených štátov amerických z Kansasu City. Až na 2 výnimky je súpiska Spojených štátov amerických tvorená z hráčov pôsobiacich v svojej domovine, alebo teda za Veľkou Mlákou. Spomínali sme Evu Kajtenovú z parížského Saint-Germain v základnej zostave, no a na lavičke náhradníkov čaká na svoju príležitosť ešte Abby Brightonová, tá aktuálne pôsobí v talianskom Juventuse. Slovenky sa v tomto chladnom počasí pri lopte príliš dlho nezohriali. Treba povedať, že Slovenky dnešným zápasom proti Američankám končia úspešný rok 2025. Naše splnili ten základný cieľ a to bol postup z C divízie Ligy národov do B divízie. V konkurencii Fajerských ostrovov, Gibraltáru a Moldavska sme nestratili v Lige národov ani bod. Trpazlíkovi z Gibraltáru sme dokonca nastrieľali v 2 zápasoch až 19 gólov a neinkasovali ani raz. Bčku na nás, ale v roku 2026 samozrejme čaká vyššia kvalita. A teraz sú tu znova Američanky, ktoré otvárajú skóre. 5. minúta a to bola bomba, ktorá prepálila slovenskú brankárku Martina Geletová. Teda v 5. minúte prvýkrát prekonaná. My budeme zvedaví na opakovaný záber. Slovenky nechali vystreliť americkú kapitánku Eli Sentnorovú, ktorá otvorila skóre stretnutia. Tak vidíme, ako sa Eli Sentnorová oprela do lopty a
a ukázala nám, že vo svojej ľavej nohe má naozaj dynamit. A Slovensko teda prehráva po necelých 5 minútach 0-1. Tak to bol začiatok zápasu, aký určite Slovenky nechceli a aký si nepredstavovali. Ale naše sa dostali do pokutového územia. Loptu v ňom však nedokázali dlhšie udržať. Ženský tím Spojených štátov amerických do 23 rokov funguje najmä ako prepojenie univerzitného a profesionálneho futbalu. No a býva zložený z hráčok, ktoré čakajú na tú svoju výraznejšiu príležitosť na najvyššej reprezentačnej úrovni, teda v americkom Ačku. Ale určite má veľkú kvalitu, to sme už spomínali a zrejme si to ešte dnes niekoľkokrát pripomenieme. No aj tento tým teda tvoria prevažne futbalistky z najvyššej zámorskej klubovej súťaže, ktoré zvyknú teda bývať doplnené o hráčky či už z Európy, alebo prevažne z Mexika, respektíve niektorej z krajín z Južnej Ameriky. Slovenky teraz dobre zapracovali na hranici pokutového územia, to je kapitánka Mária Mikolajová, lopta pred bránu a je vyrovnané 1-1, 7. minúta. Slovensko strieľa gól, ktorý ale zrejme platiť nebude, keďže Petra Vajdečková mala zdvihnutú, a ešte stále má zdvihnutú svoju ľavú ruku. Videli sme Martinu Ukropovú, tú asistentku hlavnej rozhodkyne. No a pokračujeme teda za nezmeneného skóre. Američanky stále vyhrávajú 1-0. Slovenský gól teda neplatil. Veľká škoda, keďže by to bola okamžitá reakcia. Kasovaný gól od americkej kapitánky Ellie Sentnorovej. Dopredu sa opäť dostali Američanky. Sprava centrovala Rili Tirnenová. Na seniorskej úrovni sa síce Slovenky a Američanky nestretli až do dnešného dňa ani raz. Jeden vzájomný zápas sa ale už medzi slovenským a americkým ženským tímom v minulosti hral na mládežníckej úrovni v kategórii do 19 rokov ešte v roku 2013. Na prípravnom turnaji v ruskom Soči sa zrodila remíza 2-2. Hrávala slovenská brankárka Martina Geletová, aktuálne pôsobiaca v poľskom klube AP Orlen Gdaňsk na severe Poľska. Slovenský tréner Peter Kopuň privítal na zraze 23 hráčok, ale mal problémy so skladbou týmu na tento záverečný zraz roka 2025. Pre zranenie chýbajú Andrea Horvátová z poľského Sosnovca aj Nikola Rybánska z gréckej Kréty. Taktiež sa ospravedlňala aj Diana Bartovičová zo Slavie Praha. Z rodinných dôvodov sa ospravedlnila aj opora slovenskej reprezentácie brankárka Mária Korenčiová z talianskeho Janova. Dnes bola v bráne Slovenska, tak by to bol jej 131. medzištátny zápas.
A znova sú tu Američanky, ktoré to skúšajú stredom hracej plochy, tvrdá strela a tentoraz Martina Geletová napravila to svoje zaváhanie, ktoré predvedla pri tom prvom inkasovanom góle, kedy treba povedať, že trocha zaspala pri strele americkej kapitánky. Tentoraz pálila Riley Jacksonová. A zakončujúca hráčka aktuálne pôsobí v klube zo Severnej Karolíny z mesta Roswell. Po rohovom kope Spojených štátov nebezpečenstvo pre slovenskú bránu nevzniklo v 11. minúte. Rozohrávať sa bude teda od slovenskej brány. V americkom týme do 23 rokov môžu byť hráčky narodené v roku 2002 mladšie. Pohľad na slovenského trénera Petra Kopúňa, aj ten si zrejme predstavoval lepší vstup do stretnutia. Dnes je to pre slovenského trénera 76. zápas na lavičke slovenského ženského národného tímu. Treba povedať, že zatiaľ má pasívnu bilanciu slovenský reprezentačný tréner. Pod jeho vedením Slovensko zvíťazilo 24 krát, 14 krát remizovalo a až 37 krát schádzalo z hracej plochy ako zdolaný tím. Američanky s kontrolou lopty. Teraz smerovala na pravú stranu Riley Tyrnenová. Aktuálne pôsobí v klube z New Jersey z východného pobrežia Spojených štátov. V klube FC Angel City. Slovenská rozohrávka, nákop smerom dopredu na Patriciu Hmírovú. Sarah Šupanská smerom dozadu. Slovenská strata lopty, ale iba na niekoľko sekúnd. Hmírová, tá počas leta prestúpila do poľského klubu GKS Kieska Katovice. Patrí medzi hráčky, ktoré pred sezónou zmenili svoju klubovú adresu. Teda hráčky, ktoré dlhodobo reprezentujú Slovensko. Hlási aj americká brankárka Elizabeth Bercliová. Aktuálne pôsobí na Floride, na juhovýchode Spojených štátov v klube Houston Dash. Výborná kombinácia amerického tímu. Američanky teraz niekoľkokrát veľmi dobre narazili loptu. Následne ju ale na malý moment stratila Riley Tyrnenová, ale opäť sú tu už hráčky v bielých dresoch. Nechcú Slovenkám loptu požičať v posledných sekundách v priebehu tohto stretnutia. Nepresnosť aj na americkej strane.
Slovensko sa tak zadarmo dostáva v 15. minúte k lopte. V nominácii Slovenska na tento zraz sú aj hráčky, ktoré prišli s menšími zdravotnými problémami, či už Martina Šurnovská zo Slavie Praha, alebo taktiež Jana Vojteková zo švajčiarskeho Bazileja, aj Mária Mikolajová z nemeckého Hamburgu. Mária Mikolajová v tomto stretnutí s kapitánskou páskou patrí najskúsenejšie slovenské reprezentantky v poslednom období. A opäť je tu horúci moment pred slovenskou bránou. Martina Geletová sa zrejme lopty nedotkla. Tak vidieť sme mohli ten typický v úvodzovkách Angličák, kedy sa lopta od hornej žrde odrazí do zeme. Za bránkovou čiarou ale neskončila. Našťastie pre Slovensko, tak už to mohlo byť 2-0 od 17. minúty pre nášho dnešného súpera. Tak vidíme ešte raz. Lopta preletela ponad hlavu slovenskej brankárky a odrazila sa do zeme. Zrejme to bolo ešte pred bránkovou čiarou. Bolo jasne identifikovateľné z tohto záberu, či lopta prešla za bránkovú čiaru. Treba podotknúť, že v dnešnom zápase nie je k dispozícii systém VAR. Je to všetko iba na pozornom oku rozhodky stretnutia. No a sú to Američanky. V borohovom kope sa ale do zakončenia nedostali. V 18. minúte zatiaľ sledujeme jednoznačnú dominanciu slovenského súpera v tomto stretnutí. Americký tým do 23 rokov je od 22. novembra na výjazde v Európe. Trénerka má v tíme 20 hráčok, okrem Slovenska nastúpia Američanky ešte 1. decembra na britských ostrovoch proti výberu Anglicka. Anglicko nastúpi taktiež ako Spojené štáty s tímom do 23 rokov, teda Slovensko dnes, ktoré nastupuje s kompletným seniorským výberom. Inak do vekovej kategórie 23 rokov v týme Spojených štátov, alebo teda v reprezentačných výberoch Spojených štátov napríklad spadá aj dcéra 5-násobného šampióna basketbalovej NBA Denisa Rodmana, Trinity Rodmanová. Aktuálne pôsobí v klube Washington Spirit z najvyššej súťaže Spojených štátov. Na Slovensku ale nie je, aj keď je vekovo patrí teda do kategórie do 23 rokov, alebo to spĺňala by kritériá, aby mohla nastúpiť za americký tím U23. Trinity Rodmanová je už, alebo patrí medzi opory seniorského A tímu Spojených štátov. Zahrala si aj na olympiáde v Paríži minulý rok. Strelila 3 góly za Spojené štáty. Len doplníme, že Američanky získali na olympiáde zlato. A znova. Kombinácia na hranici pokutového územia. Slovenky sa ubránili. Klaudia Fabová loptu odkopla aspoň na poliacu čiaru
Jediná vysunutá ofenzívna hráčka Slovenska v tomto zápase od úvodných minút, spoluhráčka brankárky Martiny Geletovej z poľského Gdaňska. Na pravej strane s číslom 16 Sarah Šupanská, jej prihrávka. Krajná stredopoliarka amerického tímu, aktuálne pôsobí v klube FC Gotham, ktorého sídlo je v Pensylvánii, v meste Pittsburgh na severovýchode Spojených štátov. Spomínali sme, že Slovensko postúpilo do B divízie Ligy národov a taktiež, že na Slovenky čaká na budúci rok kvalifikácia o postup na majstrovstvá sveta 2027 v Brazílii. Iba nedávno prebehol žreb, no a superky, respektíve Slovenky spoznali svoje superky. Prvým slovenským superom bude ako prvé 3. marca Lotyšsko. V skupine máme taktiež aj Portugalsko a Fínsko, no a čo je dôležité dodať, tak cieľom je skončiť minimálne na 3. mieste a postúpiť tak do dvojkolového play-off o postup na majstrovstvá sveta. Zápasy Ligy národov sú zároveň aj európskou kvalifikáciou, takže takáto novinka v ženskom futbale v Európe. My sa pozeráme na Heather Tykeyovú, trénerku Spojených štátov. Ročnú bývalú hráčku klubov na univerzitnej úrovni v Spojených štátoch. Americká trénerka si zahrala aj v Európe, profesionálne hrala v Norsku za klub Roa Norway, no a v roku 2004 s ním získala norský titul. Treba povedať, že pre americkú trénerku tímu do 23 rokov je to v pozícii hlavnej trénerky tohto tímu vôbec prvý oficiálny medzištátny zápas. Americký tím U23 síce koučovala už v 2 stretnutiach proti, povedzme to, nemeckým seniorkám, alebo teda A výberu ženskej reprezentácie Nemecka, ale to ešte nebola v oficiálnej funkcii tohto tímu. A tak prvý oficiálny duel zažíva až dnes na lavičke americkej U23. Kombinačne dominujúce Američanky. Tieto zrejme budú skúšať po ľavej strane. Tak napokon sa lopta vracia späť napravo. Tam je Eva Gajtenová na dvojice hráčok z Európy v tíme Spojených štátov. Ďalšia nebezpečná strela v 25. minúte, ktorá preletela iba tesne vedľa pravého horného rohu slovenskej brány. Brankárka Geletová zasahovať nemusela. A sa pozrieme, ako zakončovala Sarah Šupanská.
tvrdý súboj o loptu pri postranej čiare. A loptu budú mať Slovenky, Američanky si pomohli faulom. Giselle Thompsonová. Slovenky získali loptu. Mária Mikolajová. Slovenská kapitánka dnes už 95. reprezentačným štartom. Hlavne pôsobiaca v nemeckom klube Hamburger SV. Zatiaľ s 19 reprezentačnými gólmi na konte. Slovenky si musia dávať pozor. Patricia Fischerová rozohráva smerom dozadu na brankárku Geletovú. Tá loptu nakopla smerom dopredu. Opäť sme pocítili tvrdosť hráčok Spojených štátov. Eva Kajtenová. Stredopoliarka Spojených štátov pôsobí v parížskom Saint-Germain. Malú chvíľu za nami bude úvodná polhodina zápasu. Zatiaľ je to s jednoznačnou dominanciou nášho súpera, ktorý pokračuje v stretnutí autovým vhadzovaním. Slovenky by teraz mohli zrýchliť hru. Z prvej to skúšala Ľudmila Maťavková. Kapitánka Mária Mikolajová. Začínala svoju futbalovú kariéru na východe Slovenska v Bardejove. Slovenská kapitánka v zápase z Bardejova prestupovala do Sparty Praha. Zahrala si aj v rakúskom Sankt Pöltene. Bola dlhých 6 rokov. Svoju klubovú adresu zmenila až toto leto. A zakotvila teda na severe Nemecka v Hamburgu. Nedovolený zákrok od Jany Vojtekovej. Hráčku sme spomínali, že prišla s menšími zdravotnými problémami podľa oficiálnych informácií. Neprešli cez Lauru Redkesovú. Máme tu slovenská kapitánka Mária Mikolajová.
A dopredu sa predierala teraz Tamara Morávková. Slovenská reprezentantka si následne po tom, čo stratila loptu, pomohla faulom. Futbalistka aktuálne pôsobiaca v Slávii Praha, najlepšia strelkyňa slovenského národného tímu v tomto roku. 6 gólov má na konte v roku 2025 Tamara Morávková. Američankám teraz nevyšla kombinácia s narážačkou na Giselle Thompsonovú. Slovenky si môžu na niekoľko sekúnd v úvodzovkách vydýchnuť a skonsolidovať sa. Treba povedať, že zatiaľ je to najmä o americkom tlaku. Ale treba dodať, že iba zápasy s kvalitatívne silnejšími a lepšími súpermi posúvajú týmy dopredu, alebo teda posúvajú týmy dopredu viac ako stretnutia proti kvalitatívne slabším súperom. Aj v kvalifikácii, aj v Lige národov na nás čaká väčšia kvalita, ako to bolo v roku 2025 v C divízii. Pripomíname, že do Bčka sme postúpili bez straty, čo je len bodu. Teraz to vyzerá zaujímavo z pohľadu Slovenska. Škoda tejto situácie, ktorá prišla v 33. minúte. Bola Patricia Mírová s číslom 11, legionárka z poľských Katovíc. Mírová mohla zaznamenať svoj 5. gól v tomto kalendárnom roku. Dlhoročná reprezentantka dnes 131. krát v najcennejšom drese v oficiálnom zápase. Zatiaľ 30 strelených gólov má na konte Patricia Mírová. 31. teda nepridala. Znova sú tu Američanky, 34. minúta. Hráčky v bielých dresoch sú na dostrel slovenskej brány. Slovenky sa ešte definitívne neoslobodili spod amerického tlaku. A ďalší center priletel teraz pred slovenskú bránu, prešiel krížom cez pokutové územie. Slovenské reprezentantky sa snažili loptu odhlavičkovať, ale ani jedna ju nezasiahla.
Dobre, teraz Slovenky strojili prenikajúcu Američanku. Otázka, čo s loptou ďalej? Tamara Morávková sa nedostala ani cez polovicu. Okamžite bola na oplátku zdvojená americkými hráčkami. Ellie Jacksonová. Reli Tyrnanová. Eva Kajtenová. Dnes 6. štart za americký tým do 23 rokov. V prípade tejto hráčky z parížskeho Saint-Germain zatiaľ bez streleného gólu, ale samozrejme to nie je v prípade tejto futbalistky hlavná náplň práce. Štandardná situácia pre americký tým v 38. minúte. Slovensko sa dokázalo ubrániť. Je práca pre slovenskú brankárku Martinu Bieletovú. Bieletová dnes s 5. štartom v národnom tíme. Patricia Hmírová smerom dozadu, okamžite už ona šprintuje do ofenzívy. To by mohlo byť zaujímavé z pohľadu slovenských hráčok. Strela, ale bola zablokovaná. Brankárka Bercliová tak zasahovať nemusela. Jana Vojteková si prišla po inštrukcie od trénera Petra Kopúňa. Jedna z najskúsenejších slovenských hráčok v tomto zápase. 133. krát reprezentuje Slovensko. Z celej nominácie na tomto zraze má na konte najviac štartov za národný tím. A to bola strela teraz, do ktorej sa dostala práve spomínaná Jana Vojteková. Slovensku po zakončení 34-ročnej rodáčky z Trnavy takmer vyšiel gólovo signál. Od roku 2023 je Jana Vojteková hráčkou švajčiarskeho Bazileja. Zahrala si aj v nemeckých kluboch FC Sand a SC Freiburg.
Spojené štáty s ďalšou štandardnou situáciou v 42. minúte. Slovenky sa už koncentrujú a organizujú v defenzíve vo vlastnom pokutovom území. Všetky hráčky Slovenska vo vlastnej 16-ke. Američanky so 6 hráčkami v našom pokutovom území. Center, ktorý preletel na zadnú žrť. To nebolo ideálne zakončenie od Riley Tiernanovej. Škoda zo slovenského pohľadu, že prišla okamžitá strata lopty hneď po rozohrávke. Rozhodkyňa Vajdečková teraz necháva pokračovať v hre a Slovenky môžu ísť dopredu. Akciu Slovenska ťahá Tamara Morávková. Morávkovej ale nevyšiel pas na rozbehnutú Klaudiu Fabovú. Útočníčka z poľského Gdaňska to má a aj bude mať zrejme ešte v priebehu stretnutia mimoriadne ťažké proti americkej defenzíve. Pozor na Američanky, ktoré sa opäť dostávajú na dostrel slovenskej brány. To je možnosť na zvýšenie vedenia. Zakončovala Pietra Tordinová. Futbalistka pôsobiaca v klube FC Thorn Sportland. Tordinová je rodáčkou zo slnečnej Floridy, konkrétne z Miami. A dnes zažíva v tíme do 23 rokov svoju zápasovú premiéru. Hneď ju mohla okoreniť aj gólom, ale pochválime samozrejme za zákrok aj slovenskú brankárku Martinu Geletovú. A znova musí zasahovať Geletová. Riley Tiernanová ale za loptou nešprintovala. Záverečná minúta riadneho hracieho času prvého polčasu. Zatiaľ nepoznáme údaj o nadstavenom čase pre úvodnú 45 minútovku. Ak nebolo by odveci, ak by Slovenky dokázali ešte do konca prvého polčasu vyrovnať skóre stretnutia na 1-1. A nadstavejú Anika Totová. Takže zmena v tíme Slovenska na brankárskom poste, alebo teda na brankárskej pozícii. Takže aj Slovensko má v tomto zápase zámorskú stopu, povedzme to, keďže Totová pôsobí aktuálne v kanadskom klube FC Halifax Tides. Jediná zo slovenskej reprezentácie, alebo teda z nominácie trénera Petra Kopúna na tento zraz, ktorá pôsobí za morom, za Veľkou Mlákou. Práve sa pozeráme na slovenskú reprezentantku. Ktorá dnes nastupuje vo svojich 23 rokoch na 6.
zápas za slovenskú ženskú reprezentáciu. Ešte raz pripomíname, Monika toto aktuálne pôsobí na klubovej úrovni v Kanade. Pri lopte slovenská kapitánka Mária Mikolajová. Je už Laura Redkesová. Slovenky chcú byť aktívne v úvode druhého polčasu. Samozrejme prehrávame o 1 gól. Potrebujeme vyrovnať proti súperovi, ktorý má značnú kvalitu. A na hracej ploche teda napríklad hráčku v osobe kapitánky Eli Sentnorovej, ktorá je ašpirantkou na zisk ceny Marty Vierovej da Silvovej, po ktorej je pomenované ocenenie za najkrajší gól roka. Američanky budú pokračovať v hre s loptou. A to je vhadzovanie. Hayley Jacksonová. Zasekávačka smerom dozadu. A tým Spojených štátov zrejme bude skúšať útok po ľavej strane, kde je už pripravená kapitánka Sentnorová. Nedovolím zákrok pre zmenu slovenskej kapitánky v tomto zápase Márie Mikolajovej. Mala po spomínanom prestupe z Bardejova, kde rozbiehala svoju futbalovú kariéru do pražskej Sparty. Raketový postup, povedzme to, pretože z Česka sa po jednej sezóne okamžite dokázala posunúť do rakúskeho Sankt Pöltenu, kde strávila dlhých 6 rokov. Slovensko si vybojovalo štandardnú situáciu v 49. minúte, respektíve Spojené štáty americké samozrejme si vybojovali štandardnú situáciu po slovenskom nedovolenom zákroku, no a štandardku bude rozohrávať kandidátka na zisk ceny FIFA Marty Vierovej da Silvovej za najkrajší gól roka 2025. A to bola možnosť, ktorú mali Američanky. Pietra Tordinová sa dostala k dobrému centru svojej kapitánky Sentnorovej. Kapitánka aktuálne hráva najvyššiu americkú súťaž za Kansas City. 50. minúta, rohový kop Spojených štátov. Nepresnosť amerického tímu. To zachytila Klaudia Fabová. A Slovenky môžu ísť dopredu. Škoda, že nevyšla kombinácia na ľavej strane. Reprezentácia Spojených štátov do 23 rokov má aktuálne už, povedzme to, 5. tréningový kemp v tomto roku. Prvé 3 sa konali v Spojených štátoch, v Los Angeles, Denveri a vo Filadelfii. Na 4. kempe, prvom európskom, odohrali Američanky na prelome mája a júna 2 prípravné zápasy v Stuttgarte proti domácemu Nemecku. Jeden zápas vyhrali 2-1 a v ďalšom prehrali 1-2, ale pozor, nastúpili proti seniorskému týmu Nemecka, ktorému aktuálne v ženskom rebríčku FIFA reprezentačných tímov patrí 5. pozícia. A bolo z toho teda tesné víťazstvo a tesná prehra. Nemky nenastúpili so žiadnym tímom do 23 rokov. Do stretnutia poslali to najskúsenejšie, čo majú k dispozícii.
práve tieto dve stretnutia proti Nemecku boli v úvodzovkách neoficiálnou premiérou pre trénerku Heather Dajkiovú na lavičke amerického týmu do 23 rokov. A znova sú tu Američanky, to bola prihrávka do offsideovej pozície, takže hostujúce hráčky v akcii pokračovať nebudú. Opäť pohľad na Martinu Ukropovú, ktorá zdvihla zástavku aj pri vyrovnávajúcom góle Slovenska na 1-1. Jaden Perryová, Američanky strácajú loptu a to bola možnosť v 53. minúte. Na vyrovnanie skóre Klaudia Fabová. Hráčka, o ktorej sme hovorili v priebehu prvého polčasu, že to má mimoriadne náročné, osamotená na hrote proti kvalitnej americkej defenzíve. Teraz sa dostala k lopte. A rozhodla sa okamžite zakončovať. Jej strelu pokryla brankárka Bercliová. Že americká brankárka musí byť samozrejme v pohotovostnej prevádzke. Rodáčka z Floridy, hrajúca za Houston Dash. Dnes má reprezentačnú premiéru. Určite by ju chcela absolvovať bez inkasovaného gólu. Svoju futbalovú kariéru aktuálne teda rozvíja táto brankárka v štáte Texas. Slovenky sa dostávajú k lopte, môžu ísť dopredu, akciu ťahá kapitánka Mária Mikolajová, stále Mikolajová. Škoda teraz, že neprešla prihrávka na Tamaru Morávkovú. Keď treba povedať, že Morávková tým nábehom možno zatvorila priestor slovenskej kapitánke, ktorá ťahala akciu cez stred ihriska. Je prerušená. Na zemi Eli Lemosová. Aj táto 21-ročná stredopoliarka amerického tímu má dnes na medzinárodnej úrovni premiéru. Viacero hráčok v trénerky Heather Dajkiovej svojím prvým reprezentačným zápasom na konte práve proti Slovensku. Až 6 hráčok z aktuálneho tímu Spojených štátov bolo súčasťou kádra Spojených štátov amerických, ktorý získal na majstrovstvách sveta žien do 20 rokov, ktoré sa konali minulý rok v Kolumbii, 3. miesto. Riley Jacksonová, Mary Adamsová, Pietra Tordinová, Eddie Telionová, Alicent Norová, taktiež teda kapitánka Giselle Thompsonová. Madeleine Telianová s číslom 11 na hracej ploche. Na ľavej strane stredu pola alebo defenzívy. Americká brankárka teraz zbytočne nešpekulovala, ale Američanky robia chybu, to je možnosť pre Slovensko v 57. minúte.
Mária Mikolajová opäť po rozohrávke americkej brankárky sme sa dostali do šance a zatiaľ najväčšej v priebehu tohto stretnutia. Veľmi dobre zapracovala Patricia Hmírová, ak som dobre videl, a zakončovala naša kapitánka Mária Mikolajová. Ešte je tu rohový kop Slovenska s ďalšou možnosťou, lopta poskakuje na bránkovej čiare. 57. minúta, ale hvízd rozhodkyne Vajdečkovej a gól neplatil. Po rohovom kope Slovensko s ďalšou možnosťou. Určite sa pozrieme na všetko ešte raz. Tam bol slovenský faul. Americká brankárka už v podstate držala loptu v rukách. Slovenky ju doslova vykopli z moci. No, potom prišiel hvízd rozhodkyne Vajdečkovej. A tam videla zrejme nedovolený zákrok pri tom súboji s americkou brankárkou. Tvrdá zrážka na poliacej čiare. Na zemi sa ocitla Kristýna Košíková. Dnes 68. zápas pre túto 31-ročnú slovenskú obrankyňu. Samozrejme, ženský tím Spojených štátov do 23 rokov nie je v medzinárodnom rebríčku FIFA ženských reprezentačných výberov. Ak sa pozrieme na americké seniorky, tak tým aktuálne v rankingu FIFA patrí 2. miesto. Pre porovnanie Slovensko je na 48. priečke. Ženská seniorská reprezentácia Spojených štátov získala 4 tituly majstra sveta. 59. minúta. A americké zakončenie a frontálne striedanie na oboch stranách. Striedajú teda Američanky. V zápase končí Sarah Šupmanská. Do hry prídu Karli Lemová. Končí tiež Pietra Tordinová a Reli Tyrnenová. A do hry prišla taktiež aj Sarah Weberová a s číslom 3 aj Evelyn Šorsová. No a trojnásobné striedanie aj na slovenskej strane. V zápase končia Tamara Morávková, Patricia Hmírová, Mária Mikolajová a do hry prídu Sofia Škerdová, taktiež aj Viktória Kalaberová. No a novou hráčkou je aj Darina Hrúziková s číslom 18. No a hneď po striedaní možnosť pre Američanky. Výborný zákrok brankárky Tótovej. Pri lopte zostávajú Spojené štáty americké, za nami je už hodina hry. A stále platí, že sme videli iba jeden gól. Madeleine Delienová, pôsobiaca v klube Seattle Region.
obe zo západného pobrežia Spojených štátov, alebo teda z mesta zo západného pobrežia Spojených štátov. Teda boli úplne presní, tak v severozápade tejto krajiny leží mesto Seattle. Hadzovať bude Laura Redkesová. Hlavná rozhodkyňa necháva pokračovať v hre. Delienová posielala loptu okamžite na pravú stranu. Bola pripravená rozbehnutá Sarah Weberová. Slovenky sa dokážu ubrániť po centri do 16-ky, kapitánsku pásku. Po odchode Mária Mikolajovej prebrala Jana Vojteková s číslom 20. Slovenská akcia žiaľ zastavená v 64. minúte v offside, v ktorom sa ocitla Kristina Košíková. Sa pozeráme na Klaudiu Fabovú s číslom 8. Doplníme ešte dôležitú informáciu, že viacero hráčok z amerického tímu, ktorý aktuálne bojuje proti tomu slovenskému, má skúsenosti z reprezentačného Ačka Spojených štátov, teda toho seniorského amerického výberu. Či už je to kapitánka Ellie Sentnorová, alebo stredopoliarka Giselle Thompsonová. Taktiež Eva Kejtinová s číslom 5 už spomínaná stredopoliarka z parískeho Saint-Germain. V 66. minúte rohový kop Slovenska. Po poslednom rohovom kope bolo horúco pred americkou brankárkou. Teraz to bol center, ktorý dobre letel na prednú žrť. Tu si ale Američanky postrážili. Teraz si ale následne musia veľmi rýchlo postrážiť situáciu slovenskej reprezentantky, aby sa Američanky nedostali do rýchleho protiútoku. Práve Giselle Thompsonová bude vhadzovať. Zatiaľ za reprezentačné Ačko USA nastúpila na 4 zápasy.
bez streleného gólu v jej prípade. Viktória Kaláberová. Slovenkám sa otvára priestor, môžu ísť do rýchleho protiútoku. Darina Hrúziková po pravej strane ťahla loptu, ale už to Slovenky zabrzdili, Američanky sa stihli vrátiť. Tak Slovensku sa naskytajú zaujímavé pozície alebo situácie, z ktorých môžu ísť do rýchlych breakov. Teraz odvážne sme prenikli až do 16-ky vďaka Laure Redkesovej. Štandardku Slovenska bude rozohrávať Jana Vojteková. Slovenská aktuálne kapitánka po Márii Mikolajovej má na konte aj rakúsky titul. Vojtekovej center. Kapitánka Sentnorová s oslobodzujúcim odkopom za postrannú čiaru. Hrúziková vracia loptu späť, okamžite center z prvej od Kaláberovej. Karli Lemová ukázala svoju rýchlosť, ale pri lopte nebola skôr ako slovenská hráčka. Tak posledné sekvencie tohto stretnutia patria slovenským reprezentantkám, ktoré v týchto momentoch viac ako vyrovnaný súper americkému favoritovi stretnutia. Klaudia Fabová. V súboji Slovenky si začali oveľa viac veriť ako v priebehu prvého polčasu. Teda na hracej ploche pôsobia oveľa sebavedomejším dojmom, ako to bolo v priebehu úvodnej 45 minútovky. A znova nie je príliš ideálna rozohrávka americkej brankárky, ktorá dáva možnosť Slovenkám. Zakončenie, ktoré bolo zblokované od Klaudie Fabovej, ešte pri lopte Jana Vojteková. Elizabeth Bercliová teda nie je práve najistejšia v americkej bráne. Jej rozohrávka alebo hra nohou zatiaľ teda nie je príliš vysokými kritériami kvality a hodnotenia. No, v zápase končí Eli Sentnorová, dnes už niekoľkokrát spomínaná kandidátka na zisk FIFA ceny Marty Vierovej da Silvovej za najkrajší gól roka 2025. Cena nesie názov po 39-ročnej brazílskej futbalistke, bývalej 5-násobnej najlepšej hráčke planéty. Sentnorová teda končí v zápase a do hry prichádza Emerie Demsová.
Aut, ktorý doletel na hranicu pokutového územia, Slovenky ale loptu prišli. Aktuálne je to obraz hry, ktorý opticky vyzerá dobre. Slovensko nasťahované pred pokutovým územím supera. Aj Američanky robia zbytočné chyby v tomto stretnutí. Teraz naše znova zvýšili napádanie. Sme do akého sklzu išla kapitánka Jana Vojteková. Laura Redkesová. Darina Hruziková. Osem gólov strelilo Slovensko v tomto roku v medzinárodných zápasoch. 27 v C divízii Ligy národov. No a z predchádzajúcich dvoch prípravných stretnutí v októbri to bol jeden presný zásah do siete Ukrajiny. Proti Maďarsku bez gólu a zatiaľ aj proti Spojeným štátom. Aktuálne plynie. Sa končí 74. minúta. Američanky si počas svojho pobytu na Slovensku rozložili tábor, alebo teda základňu v športovom komplexe v Šamoríne. Po tomto zápase so Slovenskom sále budú teda presúvať do Veľkej Británie, kde nich čaká ďalší zápas proti domácemu Anglicku, ktoré teda taktiež nominovalo hráčky, alebo iba hráčky do 23 rokov. Laura Redkesová. Darina Hruziková neprešla cez Evelyn Šorsovú. Striedajúcu obrankyňu, ktorá prišla do hry v priebehu druhého polčasu. Bola zadarmo lopta pre hostujúce Američanky. Šorsová, po loptu si prišla Delienová. A opäť robia Američanky chybu v rozohrávke. Hráčky Spojených štátov chcú všetko riešiť kombinačne, konštruktívne aj pred vlastným pokutovým územím. V priestoroch, v ktorých keď urobia chybu, tak môže z toho vzniknúť veľké nebezpečenstvo, ako by sa nechceli poučiť z tých predchádzajúcich zaváhaní, ktoré v rozohrávke urobili. Treba povedať, že Slovenkám, tak povediať zadarmo, v niektorých situáciách darujú loptu. Slovenský tréner Peter Kopuň pripravuje ďalšie striedanie, tentoraz to bude dvojnásobné a do hry príde Aneta Surová s
číslom 5 a vyzerá to aj na Martinu Šurnovskú s číslom 10. Relly Jacksonová. Meký center na Karli Limovú. Dobre sme sa stihli vrátiť. Pri lopte už teraz bola skôr Klaudia Fabová, ako je americká protihráčka. Slovenkám sa opäť otvára priestor. Celá pravá strana zo slovenského pohľadu bola voľná. Žiadna z hráčok v modrom drese si však do tohto priestoru nenabiehala. Patricia Fischerová. Kristína Košíková. Menila si loptu s Fischerovou. Slovenské stopérky si posúvali loptu na línii, keďže vpredu výraznejší pohyb od ofenzívnych hráčok nebol. Až teraz Slovenky dokázali rozhýbať. A budeme mať k dispozícii rohový kop na začiatku 80. minúty stretnutia. Vidíme, či to striedanie príde pred alebo až po rohovom kope. Vyzerá to, že po ňom. Trojnásobné striedanie pripravuje Američanky. Tak, ešte pred rohovým kopom na strane Slovenska končí Klaudia Fabová a do hry teda príde Martina Šurnovská. A v zápase končí aj Ľudmila Maťavková a do hry príde Aneta Surová s číslom 5. Futbalistky z Česka, Surová hráčka Slovana Liberec. A Šurnovská aktuálne pôsobiaca v Slávii Praha. Američanky budú striedať až po našej štandardnej situácii. Dobrý center, ktorý letel na prednú žrť. Tvrdý stred v pokutovom území, ktoré sa pokračuje. Nebol to nedovolený zákrok ani zo slovenskej, ani z americkej strany. Sa prvýkrát po svojom príchode zapojila Aneta Surová. Útočníčka Emery Edemsová príliš dlho loptu na svojich kopačkách neudržala. Znova sú tu Slovenky. 213 divákov sa dnes prišlo pozrieť na tento medzištátny zápas v chladnom počasí na štadióne v Národnom tréningovom centre v Senci. Američanky pretočia hru na ľavú stranu. Viac článková kombinácia aktuálne pri lopte Evelyn Čorsová. Po nej už Madeline
Telienová a tá bola faulovaná na hranici pokutového územia, našťastie ešte pred 16-kou na striedanie aj v americkom týme. Práve Telienová zíde z plochy, do hry príde Simon Jacksonová s číslom 13. V zápase končí taktiež aj Giselle Thompsonová, do hry príde Ajo Bokejová. No a v zápase končí aj Ellie Lemosová a do hry príde Abby Brightonová. Takže na ploche máme už aj druhú hráčku z Európy v nominácii trénerky Dičiovej, Abby Brightonovú, ktorá aktuálne pôsobí v talianskom Juventuse. V minulej sezóne pomohla tomuto klubu získať taliansku double, teda získ pohára aj titul. No a po rohovom kope sa lopta nepríjemne stočila až na hornú žrť slovenskej brány, tak nevinne vyzerajúca situácia sa takmer skončila americkým gólom. Respektíve po americkej štandardke, samozrejme. Nie po rohovom kope. Každopádne Slovensko mohlo inkasovať druhý gól. Že Američanky po štandardke mohli vyhrávať. Slovenky v druhom polčase s vyšším, razantnejším a dôraznejším napádaním. Vidíme ešte raz tú štandardku, ktorej nechýbalo veľa. Aneta Surová smerom dozadu na Patriciu Fischerovú. Plynúť začala záverečná 5 minútovka riadneho hracieho času. Druhého polčasu Slovensko určite má na to, aby minimálne vyrovnalo skóre tohto stretnutia. Ešte raz pripomíname, že zápas je pre Slovenky rozlúčkou s rokom 2025. Na mladé Američanky ešte čaká jeden zápas proti anglickým rovesničkám. Striedajúca Sarah Weberová s číslom 15. Redkesová smerom dozadu. Patricia Fischerová rozohráva doľava. Lopta sa opäť vracia k slovenskej stoperke. A pozor si musí dávať brankárka Tótová. Tótovú je defenzívna partnerka, stoperka Fischerová zašila na hranici pokutového územia, aj preto slovenské brankárky aktuálne pôsobiace v Kanade práve najideálnejšie nevyšla rozohrávka. Loptu poslala na kopačky Jacksonovej.
Karli Limová na strane Spojených štátov opäť ukázala svoju rýchlosť. Pri lopte bola skôr ako naša hráčka. A vypichla ju za postrannú čiaru. Slovenky pokračujú autovým vhadzovaním. No a pokračovať budeme v ofenzíve aj ďalej, keďže k dispozícii máme rohový kop. Aj hokejová detaile s číslom 18. Striedajúca hráčka taktiež nepôsobí na klubovej úrovni v Spojených štátoch amerických, ale v Mexiku. Hokejová bráni na čiare Viktóriu Kaláberovú. Slovenský center. Americká brankárka Bercliová musela loptu boxovať. Ešte sú tu stále Slovenky. 90. minúta stretnutia. Slovensko naháňa najtesnejšie vedenie súpera. Stále platí, že sme videli iba jeden gól, ktorý strelila Eli Sentnorová hneď v úvode stretnutia. Petkesová inkasovala bolestivý kopanec, ale bude musieť čo najskôr vstať a pokračovať v zápase ďalej. Štandardná situácia pre naše dievčatá. Jana Vojteková bude posielať loptu pred pokutové územie súpera. 3 minúty v nadstavenom čase druhého polčasu. Vojtekovej center, Američanky loptu nedokázali odkopnúť. Snažila sa o to jedna z ich hráčok, vyzeralo to na Riley Jacksonovú, ktorej lopta len tak sklzla po kopačke. A razom bolo pred brankárkou Bercliovou Horúbcov. Jana Vojteková s prihrávkou na Viktóriu Kaláberovú. Sú tu Američanky, Jacksonová. No, toto sú samozrejme situácie, ktoré Američanky ovládajú výborne kombinovať. A s loptou nie sú až pod takým veľkým tlakom. Zbierať sekundy, hrať do šírky. Ešte striedanie Slovenska. V záverečných sekundách zápasu Nina Matušicová končí v zápase a do hry prichádza Barbora Vargová s číslom 4. Že mladá 20-ročná obrankyňa Slovana Liberec nastupuje na svoj druhý zápas v seniorskej ženskej reprezentácii. Záverečné sekundy stretnutia proti Spojeným štátom. Simon Jacksonová, Ellen Šorsová. Škoda tejto situácie, Patricia Fischerová posielala loptu na ľavú stranu, ale vhádzovať bude iba Ajokijová.
A ešte Slovenky. Vojteková chcela si loptu hodiť podľa brániacej Američanky. Nadstavený čas sa v tejto chvíli naplnil. 93 minút už máme za sebou. Slovensko prehráva stále 0-1. Vidíme, dokedy ešte nechá hlavná rozhodkyňa pokračovať v zápase v tom